ja tu troška v tej prezentácii idem ešte troška ďalej z toho pohľadu, že či to náhodou toto poistenie nemôže byť definované ako poistenie pre účely výpočtu základu dane zo závislej činnosti. Takže skúsme si to prejsť. Takže skúsme hneď na úvod, ak s tým samozrejme súhlasíte, že takéto poistenie nemôže byť daňovým výdavkom spoločnosti. Myslím si, že sa asi na tom zhodneme. Áno, tak. Také bežné poistenie, ak sa dáva pri služobných cestách a takéto. Jasné, áno. Za zodpovednosť škodu. Tak. Presne o také poistenie ide. Takže poistenie konateľa nie je pre obchodnú spoločnosť s daňovým výdavkom. Tým by bolo toto poistenie iba v tom prípade, keby sa týkalo poistenia spoločnosti, ak by súviselo s dosahovaním, zabezpečením a udržaním príjmov tejto spoločnosti. Predmetom poistenia je zodpovednosť konateľa, aj keď sa jeho činnosť týka obchodnej spoločnosti. Konateľ sa podľa zákona o daní z príjmov, ak poberá za prácu konateľa príjem, považuje za zamestnanca a jeho príjem je príjem zo závislej činnosti. A teraz sa dostávame k tomu, čo som chcel povedať, že termín poistné a príspevky sú legislatívnou skratkou a zahŕňa poistné na verejné zdravotné poistenie, poistné na sociálne poistenie a zabezpečenie a príspevky na starobné dôchodkové sporenie podľa osobitného predpisu. Uvedené poistenie do tohto termínu nespadá. To znamená, že to poistenie zodpovednosti konateľa sa nedá zahrnúť pod termín poistné a príspevky, ktoré sa používa pri výpočte základu dane zo závislej činnosti. Toto tým chcem povedať, že aby nejaký dobrý chytrák by nepovedal, že jasné, keďže príjem konateľa je podľa paragrafu 5, platí si poistné zodpovednosti za škodu, tak termín poistné a príspevky do tohoto zahrnieme a skrátime si základ dane. Rozumieme, o čom teraz? Hej? Takže do tohto termínu poistné a príspevky sú zahrnuté iba poistenie zdravotné, sociálne, dôchodkové podľa osobitného predpisu a toto poistenie zodpovednosti konateľa sa do tohto termínu nezapočítava. Konateľ si o tieto výdavky nemôže znížiť základ dane. Daňovým výdavkom je iba poistenie spoločnosti, ak by súviselo Áno, ak by súviselo iba so zabezpečením a udržaním príjmov. Poistné platené zamestnávateľom na základe poistnej zmluvy, ktorú zamestnávateľ uzavrel s komerčnou poisťovňou na poistenie zodpovednosti za škodu spôsobenú členmi predstavenstva, dozornej rady a konateľom spoločnosti nie je možné považovať za poistenie, ktoré je zamestnávateľ povinný uzavrieť podľa iných právnych predpisov. Je to vždy dobrovoľné poistenie. A preto poistné platené za tento druh poistenia je dobrovoľným plnením poistného bez právneho nároku. Z tohto dôvodu ho nemôžno zahrnúť do daňových výdavkov. Dokonca konateľ, ak poberá za prácu konateľa príjem, jeho príjem je príjem zo závislej činnosti, pričom základom dane sú zdaniteľné príjmy zo závislej činnosti znížené o poistné a príspevky, ktoré je povinný zaplatiť za ňoho, ktoré je povinný platiť zamestnanec, nie spoločnosť. Takže tu je len povedané dvakrát, prečo si o to poistné za zodpovednosť nemôže krátiť svoj základ dane ako kvázi zaplatené poistené a príspevky. Rozumieme? Asi súhlasíme všetci a nemáme tam k tomu asi čo viacej povedať. Mal som na to daňovú kontrolu, snažili sme sa to obhajovať všelijako, nepodarilo sa. Ale už vtedy, keď sme riešili to, či ich dať poistiť a či to poistenie bude daňovým výdavkom, sme o tomto riziku vedeli, len akurát potom prišli na kontrolu a našli to tam, takže plus minus sme sa len odsúhlasili, čo sme mali asi nejak v podvedomí a vedeli sme, ako to dopadne. Zdanenie bezúročnej pôžičky zamestnancovi. A toto je ďalšia taká téma, ktorú si prejdeme, myslím si, že v celku z rýchlika, lebo asi všetci vieme, o čo sa tu jedná. Akurát si tomu povieme nejaký právny podtitul na to, aby sme vedeli, že prečo sa tak vlastne koná. Od 1.1.2004 bolo zrušené oslobodenie z výhodnenia plynúceho zamestnancovi z nižšieho úroku poskytnutej pôžičky zamestnávateľom, ako je bežne používaný úrok v mieste a čase poskytnutia pôžičky, ak bola poskytnutá do sumy 50 000 slovenských korún. Tu bolo nejaké zvýhodnenie pre zamestnanca, ak dostal pôžičku, ktorá mala nižší úrok ako bežne štandardné komerčné podmienky, tak do toho 1.1.2004 sa to riešilo ako nie peňažný príjem a bolo to oslobodené. Avšak po tomto dátume,
Ak zamestnávateľ poskytne pôžičku bez ohľadu na zdroj krytia, to znamená, môže to byť v úvodzovkách zisk spoločnosti, môže to byť sociálny fond, môže to byť iný kapitálový fond alebo niečo v tom zmysle, nezáleží na zdroji krytia. Nepeňažným príjmom alebo nepeňažným zdaniteľným príjmom pre zamestnanca je úrok alebo jeho časť, ktorú nie je povinný z pôžičky uhradiť. To znamená, buď má povedané, že platí znížený úrok alebo neplatí žiadny úrok. Podľa ustanovenia paragrafu 2 písmeno C zákona o daní z príjmom je aj nepeňažné plnenie ocenené cenami bežne používanými v mieste a čase plnenia. Zamestnávateľ vyčísli úrok používaný v mieste a v čase poskytnutia pôžičky podobného charakteru bankov pre obyvateľstvo na podobný účel. To znamená, ak chceme potom vyčísliť ten nepeňažný príjem, zoberieme si nejakú banku, pozrieme si úvery a pôžičky pre obyvateľstvo, zoberieme priemernú úrokovú sadzbu a na vyčíslenie tohto nepeňažného príjmu si takýmto spôsobom môžeme pomôcť takouto databázou. Na zistenie úrokovej sadzby je možné použiť aj bežné informačné letáky banky alebo sporiteľne. Vyčíslený úrok z poskytnutej pôžičky na základe takto získaných materiálov je poskytnuté zvýhodnenie zamestnávateľa zamestnancovi a zdaňuje sa v čase poskytnutia tejto pôžičky. Tak ako hovorí paragraf 2 písmeno C, takže pre zamestnanca to bude zdaniteľný príjem. Úrok takto poskytnutý zahrnie do úhrnu zdaniteľných príjmov zo závislej činnosti zúčtovaných a vyplatených zamestnancovi v kalendárnom mesiaci, v ktorom bola poskytnutá bezúročná pôžička. Samozrejme za ten, ktorý konkrétny rok. A samozrejme podľa paragrafu 35 odstavec 3 sa predávok na daň zrazí pri výplate alebo pri poukázaní alebo pri pripísaní zdaniteľnej mzdy zamestnancovi k dobru bez ohľadu na to, za ktoré obdobie sa táto zdaniteľná mzda vypláca. Tuto máme odvolávku na to, čo som teraz povedal, že sa mu to bude zdaňovať v tom období, kedy tú pôžičku dostane. Rovnako podľa paragrafu 43 odstavec 10 zrážku dane je povinný vykonať zamestnávateľ pri výplate, poukázaní alebo pri pripísaní úhrady v prospech daňovníka. Týmto spôsobom je v súlade so zákonom o daní z príjmov u zamestnanca vysporiadaná daňová povinnosť z poskytnutej bezúročnej pôžičky. Jasné, nech sa páči. Počul som taký právny výklad, že je rozdiel medzi úverom a pôžičkou. Pôžička môže byť aj bezúročná, teda v podstate zaplatí potom iba tú istinu. V tom prípade sa to nemôže porovnávať s bankami. Právny výklad vraj. Myslíte ako občianská výsluha? Treba. To je rozdiel medzi pôžičkou a úverom. Povedzme si od začiatku, úver môže poskytovať iba banka. To znamená, keď ja dám môjmu zamestnancovi nejakú finančnú hotovosť, nemôžem to nazvať úver, môžem to nazvať jedine pôžička. To je prvá vec, ktorú si musíme povedať, lebo na úvery je na poskytovanie úverov je špeciálna licencia, ktorú udeľuje Národná banka Slovenska a môžu dostať jedine sporiteľne alebo banky. Takže vždycky v mojom prípade, keď to budem dávať svojmu zamestnancovi, bude to pôžička. My tu teraz riešime ani nie tak ako možnosť, že kto môže a kto nemôže poskytovať tú pôžičku, ale keď mu už raz tie peniaze dám, prečo, keď mu odpustím tie úroky, prečo je to zdaniteľný príjem pre toho zamestnanca. A ten zamestnanec v podstate pri výpočte toho nezdaniteľného príjmu zoberiem si podmienky rovnaké požičiavaniu peňazí, bez ohľadu na to, či to nazvem úver alebo pôžička a podľa toho určím v podstate to percento toho úroku, o ktorý ho v úvodzovkách oberám a ktorý mu zdaním. Asi by som vychádzal takýmto spôsobom z toho. Ja mám rád právnikov, ja mám rád auditorov, niekedy jednoduché veci popisujú veľmi komplikovane. Niekedy sa stane, že komplikovanú vec dokážu podať veľmi jednoducho a je to perfektné. Tuto neviem, či by som sa pri poskytnutí bezúročnej pôžičky zamestnancovi dokázal niečím obhájiť, že som mu to nezdanil. Toto chcem povedať. Bez ohľadu na to, aký bude mať právny výklad, musel by mi ukázať ten právny výklad oporu v nejakom paragrafe zákona o daní z príjmov, kde tento príjem bude oslobodený. A to teraz neviem. Viem napríklad povedať, že pôžička poskytnutá spoločníkom spoločnosti
bude podľa občianskeho zákonníka, môže byť bezúročná. A keď príde daňová kontrola a bude sa pýtať, kde mám zdanené úroky z poskytnutia pôžičky svojej spoločnosti ako spoločník, tak poviem, pôžička je zákonne udelená ako bezúročná. A daňová správa a daňová kontrola to akceptuje. Tu sa teraz dostávame do toho, čo som ja vyčervenil v tej téme dodanie záväzkov a predĺženie lehoty splatnosti. Prečo daňová správa akceptuje znenie občianskeho zákonníka, že peniaze poskytnuté spoločníkom jeho vlastnej spoločnosti môžu byť oslobodené od dane. Môže byť bez úroku. Predsa, keby tam bol nejaký úrok, ten zamestnanec to zdaní, štát má z toho daň. Prečo toto akceptuje a pri predĺžení splatnosti, tam už to nechce akceptovať a povedal si v zákone o daní z príjmov, pre účely výpočtu základu dane nebudeme akceptovať žiadne predĺženie splatnosti. Neviem, nerozumiem, je to také akože tuto chceme, tak tamto budeme aplikovať, tuto nechceme, zavrieme oči a... Spoločník, keď poskytne a dostane, teda zdaní tie úroky, tak dobre, ten niečo zaplatí, ale tá spoločnosť si tie úroky dá do nákladov a zníži si daňový základ. Čiže potom zase... Ja sa osobne, preto som dal to znenie toho slajdu červeným, lebo chcem, aby ste si to vy zapamätali, že takýto je názor daňovej správy, že neakceptujú žiadne predĺženie lehoty splatnosti a aby som si to ja vždycky pamätal, že s tým nemám súhlasiť, už len principiálne. Takže, ale to je skôr také moje profesionálne sa vysporiadanie s tým znením zákona. No a uvidíme, ako nie som sám na tejto lodi z našej kompánie daňových poradcov a naozaj čakáme len na prvé rozhodnutie súdu, či súd priklepne tieto práva daňovej správe, že si môže takto, že nás môže takto ukracovať o naše práva, alebo nie. Uvidíme. Necháme sa prekvapiť. Môžeme ďalej k tejto... Dobre, paušalizácia cestovných náhrad. Je to vždycky téma, ktorá veľmi súvisí s knihami jazd a hlavne s činnosťami, ktoré treba vykonávať pri tej knihe jazd. Stratí sa tým kopec času, človek tým vyplňaním stráca prehľad a tak ďalej a tak ďalej. Takže mnohokrát som dostal takú otázku v úvodzovkách, vymysli na to, ako by sme to mohli spraviť jednoducho. Ten zákon o cestovných náhradách hovorí o tom, že môžeme mať tzv. Paušálne cestovné náhrady, ale znova je to za určitých podmienok a znova je to za podmienok, že to môžu mať iba niektorí zamestnanci, nie všetci. Samozrejme, tí konatelia spoločnosti by to vždy chceli mať pre seba, aby nemuseli vypisovať knihu jazd a zbierať doklady, lebo pre nich je asi najväčšia oštara to zbierať tie doklady do peňaženky a potom ich raz odovzdať, lebo oni to vždy ľúbia stratiť, potom píšeme čestné prehlásenia. Takže skúsme si prejsť túto tému a možno, že som mal začať troška odzadu, že by som na začiatok mal povedať jednu otázočku, ale myslím, že som ešte nestratil tú niť. Myslíte si, alebo skúste porozmýšľať nad tým, keď ja budem teraz mať prednášku o tej paušalizácii cestovných náhrad, či je možné paušalizovať cestovné náhrady spätne. Skúste nad tým porozmýšľať, povieme si možno, že prečo áno, prečo nie. Ja sa priznám, neviem vám povedať ani áno, neviem vám povedať ani nie. Zákon to nejakým spôsobom neupravuje. Otázkou je, čo by som tým dosiahol, čo by som tým vedel vykryť v rámci nejakých tých historických období účtovných. Ale skúste nad tým popremýšľať a keď si povieme tú paušalizáciu tých cestovných náhrad v rámci aktuálneho znenia zákona o cestovných náhradách, tak môžeme sa k tomu potom vrátiť. Takže pokiaľ sa zamestnancom vyplácajú paušalizované cestovné náhrady, výpočet ktorých je dokladovaný sledovaním výdavkov na určité obdobie, to znamená, dokladovanie je potrebné pri zmene skutočnosti nie mesačne. To znamená, my tú paušalizáciu musíme vždy vykonávať, ak sa rozhodneme, že ju budeme mať, tak ho musíme vždy vykonávať iba za to obdobie, i keď je to možno niekedy týždeň alebo niekedy dni, ako sa tie služobné cesty vykonávajú. Nemôžeme to povedať, tento mesiac si bol na služobnej ceste dvakrát,
paušalizované mesačné výdavky sú 20 eur, tak máš 20 eur. Minulý mesiac si bol na služobnej ceste 20 dní, tiež sú 20 eur, tak máš 20 eur. Takto sa to paušalizovať nedá. Povieme si, akým spôsobom sa k tomu dostaneme. Na strane zamestnávateľa predstavujú samozrejme výdavok, náklad vynaložený na dosiahnutie zabezpečenie a udržanie príjmov. Zákon o cestovných náhradách vo svojom paragrafe 1 odstavec C upravuje poskytovanie náhrad výdavkov aj iných plnení pri pracovných cestách. Taktiež fyzickým osobám činným na základe dohôd o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru, ak je to v dohode o práci vykonávanej mimo pracovného pomeru dohodnuté. Toto som tu dal náročky, i keď to na oko nesúvisí s tými cestovnými náhradami. Náš zákon o cestovných náhradách hovorí, že keď sa my dohodneme, tak mne ako vášmu daňovému poradcovi môžete preplácať cestovné náhrady. Ale musím si ich ja vypočítať, musím vám ich preukázať a vy mi ich môžete nahradiť. Dokonca, ak sa v zmluve dohodneme, toto musí byť písomnej, ak je to v dohode o práci vykonávanej mimo pracovného pomeru, to je napríklad zmluva o daňovom poradenstve, ak to tam bude uvedené, mám nárok na cestovné náhrady podľa tohto zákona, aj keď nie som vašim zamestnancom. Dokonca, keď by sme do tej dohody, v našom prípade zmluva o daňovom poradenstve, napísali, že ste mi povinní pri každej mojej konzultácii zabezpečiť obed a pôjdeme spolu na obed, tak tie náklady budú vašim daňovým výdavkom, lebo je to uvedené v zmluve. Keby sme sa dokonca dohodli, že mi máte zabezpečiť ubytovanie, i keď som z Trnavy, taktiež to bude pre vás daňový náklad, lebo je to uvedené v zmluve. Takto sme sa dohodli a za takýchto podmienok sú poskytované moje služby. Takže to je návod, ako možno pokračovať ďalej. Takže preto som tam uviedol aj tento bod, že ja aj ako váš zamestnanec môžem mať nárok na cestovné náhrady a veci s tým súvisiace.